Ahojte. Ahojte. Ja sa volám Fetnik. Vy to už vidíte. A toti, čo nevedia, jak ja sa volám, moje meno je Fetnik. No, ja som včera pozeral YouTube a jeden slovenský youtuber, čo sa volá Juraj Vie, spravil jedno nové video pred jedným mesiacom spravil jedno nové video, to bolo včera. A on toto video volal ako sa vyrobili ľudia. Áno. Ako sa vyrobili ľudia. No. A ja som jeho odberoval už dávno, už pred dvoma mesiacami alebo tak. Počkaj, kedy som odberoval? Ja som jeho dávnejšie odberoval, áno. A toto video teraz je jedna náhodná review. Random review je to. Náhodná review to je. No a ja som bol na jeho Instagram. On tam dáva fotky, jak on bol vo Grécku alebo Mallorca. Potom dal fotku jednu, kde on sa bicykloval vo lese a tak. Also s jeho pračokom. Ano. A on má aj svoj hashtag a tak. Vy všetky viete, to je Juraj Vie. No, Juraj Vie robí... Juraj Vie robí... On... Vy viete, to video robí. On robí video od education a science. Áno, o tom. Ja to neviem podať slovensky, ale... Áno. A jeho videa sú 2 do 4 minúty. Jeho videa sú krátke, áno. Jeho videa sú krátke. A on tam rozpráva o vedeckých vecach a o normálnych vecach o živote. A ja som pozrel jeho videa tam. Jeho videa zle nie sú. Jeho videa zle nie sú. On tam toto normálne vysvetuje bez šaškovaním a tak. A on...
A ja musím povedať, jeho editing je dobré. Jeho editing je dobrý. Kto to ja musím povedať na videu? Že jeho editing je... dobrý. A on robí kvôli tomu toto krátke videa, kvôli väčšina ľudia nemajú rád dlhé videa. A on by tedy musel viacej robiť, ty vieš, editing a tak. On by musel viacej editing robiť. On raz robil livestream. Áno. On tam rozprával o slovenskej politike. Áno. No. A ja proti neho nemám nič. Ja nie som hejder vôbec. Ja len robím review na ňo. Review len. Toto je random review, ok? Ja robím na ňo len náhodnú review. Ja na ňo len robím náhodnú review. A ja musím povedať toto, že jeho content zlý není. A on je ten prvý Slovak, čo toto robí. Juraj vie, alebo jak ja ho volám, Juri. Juri, on je ten prvý Slovak, čo robí toto vedecké education videa. Áno, on. Ja som bol na YouTube. Áno. Alebo jak ja volám PCTube. Alebo EŠWTube. Ja som tam bol. Pozrel som, či neexistuje jeden YouTuber, čo je jak on. Není, len on. Jak ja som povedal, ja proti neho nemám nič, ok? Ja pozerám jeho videa nefot, da kedy. Ja. Ja by som chcel, žeby on robil jedno video od slovenskej histórii, alebo žeby rozprával od Česka, alebo o Nemecka, Švajčarska, tak. A ja by som chcel, žeby on rozprával, ja chcem, žeby on spojil jednu tému od tej zlej strany od sociálnych sieťach, toto. A to druhé chcem, žeby on spravil jedno video o prírode, tak o stromách, insektách, kvetách, hubách, tak vieš. Alebo ja chcem, žeby jeho videa boli trošku dole, tak maximum. 15 alebo 20 minút. Môže byť aj 10 minút. Ale to tie krátke videá sú OK, čo robí. Áno, tie krátke videá sú OK. Ale ja osobne, na môj názor, by som chcel mať dlhšie video od neho. Áno. Môže byť, že on to spraví. Ale potom, tak, druhý rok alebo za dvoma rokmi, tak. No. A
A to už bolo koniec od mojho videa. Dajte like, dajte odber. A dajte to video. A dzielaj to video. Keď masz Twitter, albo keď masz Instagram. Ale ja nie wiem, czy zda się dzielać w Instagram. To nie wiem. Ale dreszcie sa, bucie skweli. A ja idę teraz het. Ciao cię.